Ahojte všetci, máme tu jednu z naozaj horúcich a skvelých noviniek, sú to nové signalizátory od značky Fox. Je to séria Micron, tak ako sme boli doteraz zvyknutí, určite Foxáci poznáte signalizátory Micron, ktoré naozaj sú v ponuke značky Fox dlhé roky, patria medzi najpredávanejšie a najspoľahlivejšie hlavne signalizátory v celej Európe a predávalo sa ich naozaj tisíce po celých krajinách. Tieto signalizátory prešli viacerými úpravami. Práve držím v ruke horúcu novinku pre rok 2020. Nový Micron, ktorý prešiel ako dizajnovou úpravou, tak vlastne aj funkciami, ktoré doteraz Micron nemali. Toto je základný signalizátor, základný Micron, ktorý mal doteraz vlastne funkciu len zmenu hlasitosti. Teraz pribudli aj nové funkcie, ktoré si ukážeme na druhom signalizátore, ale pre mňa dosť podstatná vychytávka, a čo je vylepšenie, tento priestor, kde sa vkladá udica, je oveľa vyšší ako doteraz, tým pádom nemusíme používať zadné uši dodatočné, naozaj ten priestor je dostatočný, aby tam tá udica pevne držala, a v to vnútro je ešte vypolstrované gumou, tak aby tá udica sa nešmykala, ale tiež aby tam bola pevne položená. Ukážem vám vlastne na tejto sade, kde máme si baterky. Celá tá séria Micro je prispôsobená, je aj na výber voľba citlivosti. A to tak, že s touto páčkou vlastne zapíname signalizátor. Takto. A je teraz navolená základná citlivosť. Toto prepínatko ale vieme dať ešte do nižšej pozície, a vtedy je zapnutá zvýšená citlivosť. Takže naozaj sú tu dva režimy citlivosti, ktoré si vieme vyberať. A veľmi zaujímavá vec, čo doteraz takisto nebola, je to novinka, je prepínanie farby diody. Môžem si na týchto signalizátoroch Micron navoliť až 6 ľubovoľných farieb. Je také nenápadné tlačidlo tuto vzadu, ktoré keď stláčame, tak sa nám automaticky zmení farba diody. Vynikajúce je, že na sade s príposluchom Micro sa táto farba automaticky nastaví aj na príposluchu, čo je úplne fantastické. Pustíme si takisto aj zvuk, aký to má. Tradičné zvuky, ktoré aj doteraz boli pri týchto Micronoch, vlastne zostali. Dáme si aj hlboký tón. Za mňa úplne skvelé, tie funkcie, rozšírenie funkcií je naozaj fantastické a cenovo sa bude hýbať táto sada 2 plus 1 okolo 240 eur, čo je takisto super, a ja si myslím, že za tie peniaze nenájdeme moc sád, ktoré by disponovali takou vysokou spoľahlivosťou práve ako Fox, takže za mňa určite palec hore, táto sada je mimoriadne zaujímavá, aj cenovo dostupná, a preto keď chcete naozaj kvalitu, tak poďte do Foxu, séria Micron naozaj stojí za to. Poviem len, že k dispozícii by mali byť už na túto jeseň, čiže jeseň 2019, a určite ako náhle prídu na centrálny sklad, zaradíme ich my do ponuky na stránke rybarske.sk a okamžite budú aj na našej predajni Trnave, takže určite voľba Micron. Páči sa.